Teraz si ukážeme vec, ktorá je dôležitá hlavne pri prvotnom pracovaní s Lectisom. Ide o nastavenia. Takže v prvom poli nastavení kliknuli sme si na tento modul nastavenia a máme tu tri záložky. Takže v prvom poli nám ukazuje, aký je stav licencie, koľko máme vytvorených účtov a akým spôsobom je odmena vypočítaná v súlade s licenčnými podmienkami, ktoré ste si preštudovali. Pristúpme k nastaveniam kancelárie. Tieto sú obzvlášť dôležité. Čiže je možné nastaviť, čo je aj veľmi dôležité, ak chcete správne rátať TROVy konania, ktoré za vás Lectis bude počítať, to si vysvetlíme neskôr, aby ste nastavili dátum, odkedy ste platcom DPH. Lectis obsahuje niekoľko pravidiel, akým spôsobom to vypočítať. Vieme, že od 1.6.2009 už DPH sa ráta aj z náhrad, čiže zohľadňuje Lectis i tieto pravidlá. Takže zadáte jednoducho dátum, odkedy ste platcom DPH. Ak nie ste, samozrejme kliknete nie. Vzhľadom na to, že boli isté interpretačné problémy k režijnému paušálu pred 1.6.2009, či z neho počítať DPH, nepočítať DPH, sám viem, že názory boli protichodné. Nechali sme to na vás, aby ste si tú možnosť zvolili. Lectis samozrejme aj spätne vám všetky tieto TROVy popočíta už ako ste si nastavili, či z DPH alebo bez DPH, teda čo sa týka režijného paušálu. Ďalej je dôležité, aby ste si nastavili, akým spôsobom zakladáte spisy, teda značky k spisom inej agendy a agendy konaní. Samotný rozdiel medzi týmito dvomi modulmi, teda agendou konaní a inou agendou je ten, že iná agenda je zameraná na takéto nejaké jednostranné právne úkony, ako je vypracovanie právnych rozborov, zmluv a podobne. A agenda konaní, tak ako to už z názvu vyplýva, je zameraná na vedenie jednotlivých konaní občianskoprávnych, obchodnoprávnych, trestných a podobne. Taktiež je tam správne súdnictvo a takto. Čiže je dôležité to, aby ste si zadali, či používate rôzne označenie alebo rovnaké označenie pre spisy, buď to v agende konaní alebo v inej agende. Niekto vedie napríklad všeobecné spisy, čo sa týka inej agendy, ktoré zlučujú niekoľko právnych úkonov naraz. Preto napríklad môžete si odkliknúť, že áno, používate iné označenie a budete tie svoje spisové značky označovať ako všeobecné 2009 alebo podobne. A ak nie, tak jednoducho sa vám ukáže tá možnosť, aby ste pekne chronologicky pokračovali v číslovaní spisov. Je dôležité, aby ste zadali svoje telefónne číslo. Sme si vysvetľovali, že v prípade, že koncipient stratí heslo, ale teda ho zabudne heslo k svojmu účtu, vieme jednoducho mu to heslo zresetovať a vie sa jednoducho prihlásiť. U advokátov je to ale zložitejšie, keďže jednoducho nemá vám kto zresetovať to dané heslo okrem nás, ale my potrebujeme dotyčnú osobu autorizovať. To znamená, že potrebujeme nejak na vás telefonický kontakt a potrebujeme, aby ste sa autorizovali, že áno, naozaj advokát, majiteľ tohto účtu chce, aby sme mu zresetovali účet, lebo nevie si spomenúť na svoje heslo. Poslednou záložkou je zmeň heslo. Toto je taktiež veľmi dôležitá vec, dokonca by som vám odporúčil ho meniť aj priebežne, povedzme po mesiaci, dvoch, ale s tým samozrejme, aby ste si ho riadne pamätali. Pôvodné heslo napíšete, aké máte doteraz používate a potom dvakrát zopakujete nové heslo. Po uložení už sa samozrejme prihlasujete len pod novým heslom. To je všetko.